A higher power. Dnes stoici hovoria o vyššej moci, alebo teda o tom v podstate fakte, že nie sme centrom vesmíru a my nie sme tí, ktorí držia opraty nášho života vo svojich rukách, aj keď sa to niekedy tak môže zdať. A tá stoická pravda hovorí o tom, že čím skôr si uvedomíme, že ten náš vplyv je len do istej úrovne a potom už naozaj je to v tých rukách Božích, tak tým ľahšie sa nám bude fungovať na svete, pretože vtedy upustíme tú kontrolu nad tým, ako možno krčovite držíme vo svojich rukách predstavu o tom, akí by mali byť druhí ľudia, alebo ako by mali na nás reagovať a tak ďalej a tak ďalej. Keď pustíme tie opraty a uvedomíme si, že my môžeme ovplyvniť len seba a mať pod kontrolou naše zvyky, to, čo robíme, to, čo príjmame, či už sú to informácie, jedlo, ľudia v našom živote, tak o to ľahšie sa nám bude potom fungovať. A to isté, ak ste učiteľ. Niekedy, keď chceme príliš držať tie opraty počas tej hodiny, tak prídeme o príležitosť zachytiť momenty, ktoré tie deti veľakrát nám tak podsúvajú na tanieri, len my to vnímame ako nerešpekt alebo že nenasledujú pravidlá alebo čosi. Keď povolíme a tak trošku odovzdáme ten proces znova do tých vyšších rúk, tak budeme vedieť zareagovať počas tej hodiny tak, aby sme vlastne vedeli zosúladiť aj to, čo nám prezentuje to dieťa s tým, čo potrebujeme odprezentovať my. A veľakrát to je v takej podobe, že vy napríklad ukážete nejakú hru a dieťa nejakým spôsobom do toho zasiahne. A veľakrát tie deti zasiahnu s tým zámerom, že si myslia, že ako sa tá hra hrá a veľakrát prídu s kreatívnejším riešením, ako je to pôvodné, ktoré vy máte nachystané. A vtedy napríklad je veľmi dobré to prispôsobiť tomu, ako toto dieťa navrhne. Lebo veľakrát je to naozaj zaujímavejšie a vás by to naozaj že nenapadlo. Takže to sú tie momenty, kedy vy viete zareagovať tak, že necháte to dieťa, aby bolo tým lídrom a vtedy tá hodina zase má úplne iný cvenk. Samozrejme, že to musí byť taký ten správny balans toho, čo máte vy pod kontrolou ako lektor a tie zákonné pravidlá musia určite byť dodržané, ale tieto také pomimo veci, kde veľakrát strácame veľa energie ako učitelia, lebo upozorňujeme, tak ako keby z toho odobrať a pribrať tej takému tomu flow, ktoré na tej hodine vie nastať, keď my trošku popustíme práve tú spomínanú kontrolu.